Ahojte rodičia. Tak vzhľadom na tú situáciu teraz, ktorá je, že veľa detí zostalo doma sa učiť dištančne, tak chcel by som k tomu niečo povedať. Si Myslím, že je možno taký vhodný čas, že my, ktorí dobrovoľne deti učíme doma už niekoľko rokov, že by sme sa podelili o niektoré veci, ktoré by mohli pomôcť tým, ktorí teraz odrazu bez prípravy tie deti máte doma. A také úplne prvé, čo by som chcel povedať a čo by mohlo byť také kľúčové v tomto videu, je, že aby ste, že by ste tým deťom verili. Verte im, že to zvládnu, že budú z nich poriadní ľudia, že prejdú týmto celým a aby si aj oni verili aby dokázali z toho všetkého vyťažiť. Viete, sa tak hovorí, lebo je to pravdivé, že najväčšie krízy prinašajú e, najväčších výťazov. Tak teraz je tá príležitosť. A chcel by som tak povedať, a ja mám trošku také poznámky, aby som niečo nezabudol, že... Čo my sme sa naučili v rodine s našimi šiestimi deťmi a troma školopovinnými je, že ten čas, ktorý je doma, je proste iný než ten čas, keď dieťa chodí do školy. A teraz ho, teraz ho máte doma a trošku takú máte inú, iný ten režim a mnohí aj rodičia ste doma, nechodíte do práce a je, je, to, je to, verím, že náročné. My sme teraz už 4. týždňom v karanténe, lebo ja som mal COVID a, a viem, že to je proste náročné, ale predsa len ten čas je, je iný. Aha, teraz aj je Advent. Tak ja hovorím, že chcem povedať, že využíme tento čas na to, aby sme vytvorili hlbšie prepojenie s deťmi proste máš doma toho, toho, syna, tú cerku, že môžete spolu sa baviť viacej o veciach, môžete sa baviť o múdrosti, o poznaní, o tom, čo ich baví a viacej tak ísť akoby srdce k srdcu, že hej ty, že čo prežíváš, keď počítaš príklady, čo hovoríš na slovenský jazyk a tak ďalej. A taká možno veľká téma, o ktorej by ste sa mohli baviť, a my sa často s deťmi o nich bavíme úplne, že od mala, je, že čo je tvoje poslanie, čo je poslanie teda toho dieťaťa, rozprávať sa s ním, že čím by chcel byť, k čomu inklinuje, čo má rád, ako to má rád, ako to rád robí. Je to veľká vec, o ktorej sa môžete rozprávať. A možno, že nájdete nové spôsoby, ako zvládnuť matematiku a biológiu a deskriptívu a kade čo možné, keď budete sa rozprávať, že čo on by raz chcel robiť a z akého uhlu by sa na to on rád pozeral na tieto vedné odbory. Napríklad ja som architekt a mne bola matematika veľmi cudzia, boli to proste čísla, a keď sme preberali ešte tú parametrickú matematiku a tam som mal vyjadriť nejakým vzorcom nejakú priamku, a to bolo strašné. A na, na univerzite sme to zrazu všetko mali v 3D, ale mali sme to aj tak, že som to mohol vidieť, mali sme deskriptívnu geometriu. A ja som mal z toho samé ačka, proste ja som to zrazu videl. Tak proste prišiel ten môj čas a a rád by som natočil aj viacej videí a v nejakom ďalšom by som sa chcel podeliť aj o to, že ako zjednodušiť ten proces učenia sa doma. Ale ešte čo by som chcel povedať dneska, tak, tak asi taký posledný, štvrtý bod dôležitý je, že nebojte sa proste neboj sa, ako mi jeden kamarát hovorí, Gusto, sa, neboj sa, ja sa bojím. Tak e, viete čo, aj ja sa bojím a e, skúsme sa teda aspoň bať menej, skúsme viacej veriť a, a toto skúsme ukázať tým deťom. Že napriek tomu nech je situácia akákoľvek, my sa budeme bať menej, budeme veriť viac a aj táto zlá situácia vyprodukuje úžasnú generáciu. Takže to je z dnešného videa všetko. Ďakujem za počúvanie a buďte odvážni. Ahojte.